azbuka, príjem. Viedoslavák je skoro zaplnený, poďte stromy. Asi to celé nejaký kostol, stojí strašne veľa ľudí a z kostola vychádza kvantum so zapálenými sviečkami. Rázne zakročujte proti všetkým, veľmi rázne zakročujte proti všetkým. 2 má 2, jednu kropičku aj všetky kropičky, rýchlo sem smerom na Národné divadlo a kropiť, príjem.